Pán s vami. Bratia a sestry, na úkol dnešnej slávnosti vykonáme si pokánie pred Pánom. A budeme sláviť Eucharistiu. A vôľa Pána je jednoduchá. Konajte to s veriacím i čistým srdcom. Sme hriešní, preto prosme Boha, aby posvetil túto vodu, ktorou budeme pokropení na pamiatku nášho krstu. Prosme o milosť, aby sme zostali verní Duchu Svätému, ktorý sme prijali vo sviatosti krstu. Všemovúci a večný Bože, Ty si chcel, aby nám voda bola zdrojom života a očistí, kúpeľom duše a prameňom večného života. Chceme k Tebe prikázať s čistým srdcom. Posväť túto vodu, aby nás dnes posilnila, obnovila nás v milosti Svätého Krstu a chránila nás pred každým zlom duše tela skrze Krista, nášho Pána. Amen. Oh
prosíme skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a si Boží a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán Sobnovi, správcovi kráľovského paláca. Vyženiem ťa z tvojho miesta, zosadím ťa z tvojho úradu. V ten deň zavolám svojho služobníka Eliakima, Helkiášovho syna, oblečiem ho do tvojej tuniky. Zarazím ho ako kolík na pevnom mieste a bude trónom slávy pre dom svojho otca. Počuli sme Božie slovo. Daruj nám večné dobrá svojho kráľovstva, skrze Krista nášho Pána. Amen. A Eucharistia sa nám, bratia a sestry, končí. A slávnosť pokračuje ďalej. Takže dobré. A pamätajte, Boží duch nám dovoluje. Dneska môžeme nutno všetko. Všetko. Len jedno nie. Nehrešiť. Robíme požehnanie. Pán s vami. Pane a Bože náš, buď milosrdný voči svojim služobníkom, aby boli bezpeční pod tvojou ochranou. Zahrnuj svojim požehnaním, aby ti ústajčne ďakovali a neprestane ťa chválili. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.